Milí priatelia, my sa nachádzame v mestečku Ulcin, ktoré je úplne na juhu Čiernej hory a my sme tu s našou kapelou Black Band a v spoločnosti klientov cestovnej kancelárie Kovotúr Plus. Ulcin je krásne mesto, ktoré skýta mnoho pohľadov, jednak na more, ale sú tu aj krásne zákutia, uličky, kde sa dá stráviť pekný večer alebo prípadne aj deň. Je pravda, že vďaka kancelárii Kovotúr Plus a televízii Šlager sme spoznali ďalšiu krásnu krajinu s množstvom starobilých pamiatok, ktoré sme mali tu možnosť samozrejme vidieť a určite tu nie sme posledný krát. Ja teda dúfam tiež, že som tu neni posledný krát, pretože som si neskutočne užila nádherné pláže, krásne výlety a dámy, ja si myslím, že treba oprašiť aj manželové peňaženky. Ja som ju teda oprašila, mám krásnu kabelku a nádherné šaty. To som ani nezistil. Nie, počkaj, kým ti nepríde SMS-ka. Ale každopádne treba povedať, milí priatelia, že táto krajina je z nášho pohľadu Slovákov a Čechov ekonomicky výhodná. No okrem toho, že si tu môžeme poležať trošku na pláži, táto kancelária ponúka aj množstvo výletov do okolia a niektoré z nich sú skutočne adrenalínové. No poďte sa pozrieť. Pravo, to tam upracete trošku. Milí priatelia, v jednom momente sme sa naozaj báli, že prídeme o našu speváčku Janku, ale nakoniec všetko dobre dopadlo a my sme všetky koncerty pre klientov cestovnej kancelárie Kovotúr Plus odohrali v absolútnej pohode. Naozaj tu bolo veľmi dobre, my ďakujeme cestovnej kancelárii Kovotúr Plus za pozvanie a určite, keď vám bude cestovná kancelária ponúkať tento zájazd, tak určite neodmietnite a využite služby tejto skvelej cestovnej kancelárie. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Tak. Ahoj. Ahoj. Ahoj.